Čaute ľudia, vítajte pri novom videu a toto video bude o mojich nechtoch. Áno, je to divné, ale nie o mojich nechtoch, ako sa o nich starám, ako ich lakujem, ale takto. A chcem vám upozorniť, že vyzerám úplne hrozne, takže si ma nevšimajte. Tričko mám teda z Bulharska, je tam také mini a max, takže, ale rada ho nosím, takže vyzerám hrozne, ale takto. No, takto spriem mojich nechtom. Vyzerajú takto, sú teda umelé. Mám ich dokopy 80, lebo mám dve tieto krabičky. No už som si jednu rozbalila, takže ju mám v tomto. Tam sú. Ale na ňu mám takto sú úplne čisto biele. 40 je tu a je tu napísané kvalita, takže sú asi dobré. Potom k nechtom sú určite aj nálepky, ktoré sú ale zvlášť si musíte ich kúpiť. A poviem to takto, tieto nechty a nálepky mi kúpila mamina včera v DMke, takže vám všetko o nich poviem. No, potom tu mám tieto nálepky, ktoré, jedna je takáto, sú také zelené kvetinky sú na tom a proste je tam také trblietky, kde sa mi strašne páčili a sú teda 3D, ako tu je napísané tuto. A to sú tiež 3D, tuto. Ale zase sú kvetinky, sú farebné a tie sa trbliecú, ale tak menej, lebo je to takto. A toto video nebudem strihať a ospravedlňujem sa, lebo ja som ho strihala a vyplo sa mi zvuk, takže radšej nič. Potom tu mám laky, ktoré mám na nechtoch, mám ich 3. Mám túto mintovú, je to takáto. Ona je normálne zelená, taká slabo, ale tam je modrá, ja neviem prečo. A strašne sa mi páčila, takže takto vyzerá. Ale sú tu mám túto, čo má taký divný, tento, aj takáto pekná, taká zlatá. A nakoniec máme úplne priesvitnú, ktorá je na zalakovanie niečoho. Ja som si to zalakovala túto kvetinku, takže takto. A k tým nechtom bolo lepidlo, ktoré vyzerá takto, je také malinké, ale dosť dobre lepí. Takže tak. A poviem, aké sú tu značky. Toto je teda Nice Sporty. To je napísané, to máte opačne. Tento je Flomar. Tuto hore je Flomar napísané. A toto je Top Cold. Ja to neviem prečítať. Takto. Proste je úplne priesný lak. A to asi všetko preto, lebo ešte vám poviem, som s nimi veľmi spokojná, sú fakt super. Ak si mohli všimnúť, tu na ich mám špicaté tieto a tu na ich mám krúhaté, lebo som si ich naopila naopak. Ale inak sú fakt super, dobré a odporúčujem. A všetko som kúpila v DMke, tuším, áno. Nechty som kúpila v DMke, laky som kúpila v DMke, aj nálepky, no nie ja, ale mamina. A to lepidlo k tomu, takže toto je asi všetko, čo som kúpila v DMke zatiaľ. No a ak sa mi to páčilo, dnes budem dať like, odber a otočím na balkóne, takže